Teraz si viacej začal cestovať bližšie, necestuješ do Severnej a Južnej Ameriky, ale začal schajevať z Bratislavy, o čom sme sa rozprávali aj pred týmto rozhovorom. A my si rovno pustíme aj tú video ukážku, ktorú si spomínal z toho Bratislavského hradu. Čo som teraz videl a hovorím si, že brácho, že nejsem normálny. Ja no, ako ešte teď mi tluče srdce, no. To byl, kam strašný spot, akože není to vôbec malý drop a ešte ten drop pod tým dropom no, to je to nejhorší. Je, že ešte horší.